Aktuality z Košíc dnes s Petrom Dudovičom. Je možné, že sa vám pri sledovaní dnešných aktualít televízie Košice dnes budú zbiehať slinky, pretože sme navštívili festival jedla, ktorý vrcholí práve dnes. Aj o ňom bude najbližšie minúty reč. Dobrý večer, pozrime sa na prehľad tém. Počas troch dní mohli gurmáni ochutnať stovky jedál. V botanickej záhrade môžete obdivovať kaktusy a sukulenty. Košickí basketbalisti sa v semifinálovej sérii opäť ujali vedenia. Street Food Festival sa pomaly blíži ku koncu. Tento prvý medzinárodný street foodový festival v Košiciach sa počas uplynulého víkendu uskutočnil už po druhý krát a aj teraz sa tešil vysokému záujmu Košičanov. Ak ste počas uplynulých dvoch dní nestihli ochutnať rôzne dobroty od pouličných predajcov jedla, ešte stále máte čas. Street Food Festival v preklade Festival pouličného jedla odštartoval v piatok na parkovisku pri Kine Úsmev. Návštevníci tu mohli ochutnať všetky druhy dobrôt zo všetkých kútov sveta od 20 predávajúcich zo Slovenska i zahraničia. A väčšina z nich je z Poľska, ako to bolo aj v septembri, lebo je to vlastne taký náš partner. Oni sú organizovaná skupina, ktorá cestuje po takýchto rôznych festivaloch. Ale taktiež tu máme slovenských stánkarov, aj z Bratislavy, aj z Košic. Tento víkend išlo o druhé jarné vydanie festivalu. To prvé sa konalo minulý september, kedy návštevnosť prekročila 7000 ľudí. Tento rok to bolo 3000 návštevníkov, čo je však na pomerne chladné počasie vysoké číslo. Čo si najviac Košičania dávali počas tých troch dní festivalu dvoch? Tak u nás určite barbecue beef sandwich, ktorý je strhaným hovädzím mesom, citronovou bazalkovou majonézou a s fritovanou cibulkou. Ľudia si najviac dávali hotdog s barbecue, omáčkou a s cheddarom. A veľmi prekvapil aj náš nový hotdog s medom a s grepom. Bacon cheese, to jednotku, je dosť dobrý hotdog. Párok, slanina, cheddar, taká majonéza fajnová. A na tom je polný šalát a slanina, či cibula fritovaná. Ešte by som pozvala ľudí aj na filmový program, ktorý máme teda v Kine Úsmev. Aj dneska hráme filmy už od druhej popoludnia až do večera. Čiže ľudia si kľudne môžu zobrať aj jedlo do kinosály a vychutnať si film. Ak je teda nepriaznivé počasie, tak si myslím, že sa to celkom aj oplatí. Ak ste Street Food Festival nestihli navštíviť, ešte stále máte čas. Stánkari sa na mieste zdržia až do 10. večer. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Košice sa od pondelka zapájajú do Európskeho imunizačného týždňa. Kampaň od roku 2005 každoročne vyhlasuje Európsky úrad Svetovej zdravotníckej organizácie. 12. ročník je sprevádzaný heslom Očkovanie chráni zdravie v každom období života a tohtoročnou témou kampane je názov Vakcíny účinkujú. Na aktivitách Európskeho imunizačného týždňa sa podieľa aj Košický regionálny úrad verejného zdravotníctva. V rámci poradenského centra ochrany a podpory zdravia je zriadená poradňa očkovania. Tá, ako povedala Veronika Tarkovská, vedúca oddelenia infekčnej epidemiológie, poskytuje poradenstvo v problematike povinného pravidelného očkovania detí a dospelých v zmysle očkovacieho kalendára. Zároveň informuje o potrebe očkovania pred cestou do zahraničia, v problematike odporúčaného očkovania a poradenstvo v očkovaní osôb, ktoré sú profesionálne vystavené zvýšenému nebezpečenstvu vybraných nákaz. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Predkladanie návrhu na zasadnutí mestského zastupiteľstva na vyradenie materskej školy Lorinčík zo siete škôl len 2 mesiace pred koncom školského roka prekvapilo riaditeľku Renátu Fulkovú-Šipošovú. Podľa nej záujem o škôlku v Lorinčíku je. Navyše majú výborné výsledky v rámci vzdelávania. I preto sa o slovo bude dožadovať priamo na zajtrajšom mestskom zastupiteľstve. Ďalšie informácie už v krátkych správach. Od zajtra bude jazdiť po novej trase náhradná autobusová linka X2, ktorá nahrádza električky. Ako uviedla hovorkyňa dopravného podniku mesta Košice Michaela Karafová, X2 už nebude zachádzať na Hlinkovú ulicu. Definitívna trasa linky X2 bude od pondelka Amfiteáter Zimná, radnica Starého mesta na meste Maratónu Mieru Mlynská Bašta, Poliklinika Sever Krajský úrad Národné námestie a cez námestie Maratónu späť k amfiteátru. Na ďalšie zmeny si musia zvyknúť najmä vodiči, ktorí parkovali svoje auta na ulici Obrancov Mieru. Tam totiž na južnej strane pribudli dočasné dopravné značky zakazujúce státie a zastavenie.
Vyžiadala si to nutnosť prejazdnenia ulice pre autobusy MHD, ktoré už nebudú zachádzať na Hlinkovú. Zajtra sa v budove magistrátu uskutoční 15. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poslanci majú v pláne prerokovať 63 bodov. Jedným z nich bude aj návrh štatútu mesta Košice. Doterajší bol vytvorený ešte v roku 2001. Nový bude prehľadnejší a prinesie aj novinky. Jednou bude, že k akýmkoľvek zámerom, napríklad investičným, sa budú môcť vyjadriť jednotlivé mestské časti. Zákon to síce neprikazuje, ale je to práve jedna z vecí, ktorá bude prospešná aj pre občanov, povedal primátor Košíc Richard Raši. Novinkou v štatúte bude aj najvyššie vyznamenanie mesta. Predstavuje ju plaketa s erbom Košíc a nápisom Pro Urbe. Udeľovať sa bude raz ročne. Počet ľudí odkázaných na pomoc v hmotnej núdzi na Slovensku klesá. V marci tohto roka bolo na tieto dávky odkázaných viac ako 95 000 osôb. Medziročne sa počet poberateľov znížil o 16 902. Medzimesačne v porovnaní s februárom 2017 počet ľudí odkázaných na túto pomoc klesol o 638. Vyplýva to z aktuálnych štatistík Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny. Celkovo po zohľadnení ostatných členov rodiny bolo na dávky v prvom mesiaci tohto roka odkázaných 210 163 ľudí, čo predstavuje takmer 4% z celkového počtu obyvateľov na Slovensku. V botanickej záhrade UPEŠ prebieha v týchto dňoch výstava kaktusov a sukulentov. Pri jej návšteve môžete obdivovať desiatky týchto rastlín. Navyše si od skúsených kaktusárov môžete domov odniesť i nejaký ten milý darček spolu s dobrými pestovateľskými radami. Výstavu kaktusov a sukulentov s názvom Vychľavá krása rastlín organizuje botanická záhrada v spolupráci s klubom kaktusárov, ktorého členovia tu počas jej celého trvania vystavujú vlastné exempláre. Tak jak ja, tak aj tu kolegovia, ktorí máme tu kaktusy, tak máme tu tzv. Výsevy, to znamená, že semenáčiky, od 2 do 3 rokov a potom sú tu staré kaktusy, staršie exempláre, ktoré už kvitnú, ktoré sú už ako pekné a potom sú tu kolegovia, ktorí majú sukulenty. Pichľavú krásu nemusíte iba obdivovať, od vystavujúcich si môžete kaktusy i zakúpiť. Ako bonus sa dozviete množstvo pestovateľských rád i zaujímavostí. Zo semienka vypestovať kaktus to chce už hotového kaktusára. To je trošku zložitejší problém, ale je jedna výhoda pri pestovaní kaktusov, že kaktusy sa dajú pestovať aj klonovaním, čiže oddelovaním telíčok kaktusov. A to je to najjednoduchšie a to urobí aj naprostý začiatočník. Tieto dve kaktusy relatívne vyzerajú zvlášť, že nie sú rovnaké a sú rovnaké. Mamillaria prolifera variant Mexikána, čiže pochádzajú z Mexika, ale tento je hračkou prírody, pretože zdeformoval sa mu rast. Vrcholový rast je tu hore a ten má vrcholový rast po celej dĺžke a bude sa deformovať do nepríčetných tvarov. Robí to príroda a nevieme ako a nevieme prečo. No všetko je krásne, tie kvitnúce sú najviac, ale kvôli tomu sme šli, lebo aj doma pestujeme. Tak sme chceli vidieť a niečo si aj dokúpiť do zbierky. Ja som kaktusár, takže ja tu chodím skoro každý rok, keď mi čas dovolí a proste sa mi tu páči, lebo sú tu pestovatelia, ktorí si kúpim originál kaktusy, ktoré sa mi vypestovali, poradia, pomôžu. Výstava kaktusov a sukulentov potrvá do 1. mája. Navštíviť ju môžete každý deň od 9. ráno do 5. po obede. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Vo vyrovnanej semifinálovej sérii basketbalovej ligy mužov medzi Košicami a Komárnom mali včera výhodu domáceho prostredia Víci. Tí po prehre na palubovke súpera 87-98 chceli v Angels aréne potvrdiť svoje postupové ambície. Prvé dve štvrtiny síce zverenci Richarda Leška prehrali, no prvú len tesne o jediný bod. V druhej 10 minútovke strácali na svojho súpera len ďalšie dva. Po prestávke ale Košičania zagresívnili obranu, s ktorou sa hostia nedokázali vyrovnať. Aj preto prehrali tretiu štvrtinu o 14, keď neubránili najlepšieho strelca zápasu Milana Žiaka s 22 bodmi. Tomu dobre sekundovali Matovič s Baťkom a tak skóre Bíkov postupne narastalo. Komárno ale ukázalo, že v boji o postup do finále sa len tak ľahko nevzdá a 3 minúty pred koncom riadneho hracieho času znížilo na 72-75.
Košičania si ale náskok ustrážili a napokon zvíťazili 82-74 a v sérii sa ujali vedenia 2-1 na zápasy. Ešte pred štvrtým semifinálovým duelom Komárno už zajtra cestuje do Slovinska, kde ho čaká odveta Alpsko-Adriatického pohára v Domžale. Po návrate už v stredu o 18. hodine nastúpi na domácej palubovke proti košickým Býkom. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Na záver ešte informácia z futbalu. Druhá najvyššia slovenská súťaž pokračovala nadstavovými zápasmi 4. kola. Skalica prehrala doma s Bardejovom 1-2 a tak sa na druhú priečku za vedúce VSS dostala košická Lokomotíva, ktorá zvíťazila nad Sereďou 2-1. V dnešnom zápase líder tabuľky iba remizoval so Šamorínom 0-0. Počasie bolo dnes typicky aprílové. Polovicu dňa zaplnili mračná a dážď, druhú polovicu zas svietilo slnko, ako to vidieť aj na našich záberoch z námestia Maratónu mieru. Zrážky sa už po dlhšom čase zajtra neočakávajú. V noci bude oblačno a teploty môžu klesnúť až k nule. V priebehu dňa sa počasie vyjasní, bude prevažne malá oblačnosť a teploty vystúpia na 10 až 12 stupňov. Bio bude na trojke, čo je mierna záťaž. Podobné počasie ako v Košiciach bude aj v európskych metropolách. Paríž bude polojasný s 18 stupňami. Budapešť či Viedeň hlásia na zajtra tiež polojasné počasie s teplotami 14, respektíve 15 stupňov. Ale napríklad Londýn prehánkami nesklame. Je tu záver dnešných aktualít. Prajem vám ešte príjemné zvyšky víkendu a pripomínam, že aktuality televízie Košice dnes sú tu pre vás aj zajtra v rovnakom čase o 18.45. Majte sa fajn, dovidenia.